Najväčší rozdiel prvá tretina, strašne veľa oslabení. Tam sme hrali snáď 6 minút v kuse v oslabení, strašne dosť tej sily. A za ďalšie to, že Hradec uhral prvú tretinu 1-0. Škoda, my sme tam mali šancu na konci, trafili sme tyčku, ak by to bola 1-1, určite by sa nám išlo lepšie do druhej tretiny. A potom sme ich zbytočne nechávali v druhej tretine chodiť do brejkov a tým sme si zápas stratili. Možná z brejku padl i ten druhý gól, byl to ten znomový moment. Padol hneď na začiatku druhej tretiny, takže my sme chceli, aby oni išli pod tlak, že skúsime vyrovnať a naopak sa im podarilo presne to, čo chceli, že rýchlo odskočili na 2-0 a zase to bolo pre nás ťažšie a je to tak, bolo to z brejku, mali tam ďalšie ešte snad 2 brejky, 2-1, ktoré mohli skončiť gólom a to určite musíme zlepšiť. Patrik Rybár, včera jste mu dali 3 góly, dneska ani jeden. Byl tam tak velký rozdíl právě brankáři dneska? To si nemyslím. Bolo tam strašne veľa situácií okolo brány, kedy ani on sám nevedel, kde je puk a dobre mu pomohli jeho obrancovia. A nejaké dobré šance sme mali. Nehrali sme úplne tak dobre, ako včera, ale nejaké šance sme si určite vypracovali, ktoré mohli skončiť gólom. Gól to dneska pochytal a mal aj kúsok šťastia a dneska to zvládol. Říkáte, vypracovali jste si šance, možná těch kombinací se to bylo až trošku moc, jestli nebylo potřeba víc střílet. Je to tak, aj sme si to povedali v kabine, že musíme viac strieľať a nehľadať zbytočne niekoho ešte do prázdnej brány. A určite minimálne tak 3-4 situácie, čo si vybavujem, mohli skončiť ešte strelou a myslím, že to bola nahrávka a nakoniec toho nič nebolo. A určite na ňoho viac strieľať a viac chodiť do tej brány a byť sa tam v tom priestore okolo neho.